Ak je v škole niekto povedal, že je Číňanka, dostal jednu pesťou. Sympatická muzikálová herečka a speváčka s exotickým zjavom aj priezviskom Romana Dangvan bola vraj bitkárka. Pomoc! Zavolajte políciu! Normálne, prečo kričíš, veď my ťa chceme chrániť? No, stačí ho, Úlohu v obľúbenom seriáli Nový život si užíva aj exotická kráska Romana Dangvan, ktorú poznáte najmä z mnohých muzikálov. Keď tam hrám Danicu, hrám tam 16-ročnú babu, vlastne spolužiačku a najlepšiu kamarátku Lej. Asi by sme ti mali poďakovať za to, že si nás bránil. Hej, ty si vlastne fajn typ, Derek. Jo, ďakujem. Hoci reálne je už v podstate staršia, úloha pubertiačky jej sedí. Veď napokon aj ona riešila kedysi podobné problémy. Určite, samozrejme, aj ja som v puberte riešila takéto, že ty si mi prebrala chlapca a ty ideš s ním a prečo ideš s ním, však on je môj. Ozaj, bila sa aj ona v puberte kvôli chlapcom? Nie, asi som sa nebila. Skôr som sa bila, že sa mi posmievali dievčatá, že som Číňanka, ale inak za chlapcom sa nikdy nepobila, to sa neoplatí. Ti povedali, že si Číňanka. A ty jednu si im dala pesťovku. No, samozrejme. Ale už som skončila aj u riaditeľne raz. Šikanu v mladosti si teda Romana riešila po svojom. Na poznámky, že je Číňanka, reagovala svojsky, svojou vlastnou pesťou. Ja som čítala, že človek sa zamiluje tak trikrát. Bitkárka jedna. Ja som bitkárka. Pozor na mňa, ja som Vietnamka, nie Číňanka. Veru, pozor na Romanu. Mamičku má Slovenku a otec je Vietnamec. Erika Barkolová, Televízia JOJ.